Zastavili nás karabinieri, ale keď som povedal, že sme turisti, tak nás aj hneď pustili, že však nevadí, dobre, nič. A išli sme ďalej. No a presúvame sa na pozretie skál takých vytvorených sopečnou činnosťou. Také ako keby jaskyne alebo niečo také. No samozrejme je to tu proste celé také, že všetko trvá presuny 2-3 hodiny, takže za 5 dní fakt sa nedá nič nejak extra pozrieť, ale bohužiaľ inak letenky nevychádzali. No a teraz sme zastavili v takomto niekoľko stoviek, možno 1000 rokov starom mestečku na úplnom nejakom vrchole a je tu takáto brutálna vyhliadková terasa. Nič, pokoj, ticho. A nejaké sošky. Ale proste toto je to, že sa dožije tu človek 100 rokov. Žiadne starosti, nič. Masaker. A nechýba tu ani teda nabíjačka na auto. Konečne sme tu, je pol šiestej, tak som kúpil vstupné len na tú hlavnú vec tam dole, na tie skaly z lávy. A dostanete takéto prúžky, ešte idem na vecko a ideme tam výťahom, aby sme nemuseli chodiť cez celý park. Voda má asi 10 stupňov. Takže... Táňa išla na kávu. Toto dokáže príroda.
Kľúče od auta nesmiem utopiť. Neskutočná zmrzlina plná lieskových orieškov, 3,5 eura plný kelinok. No, takže takto zaparkujete Gole Alcantara. Tu je parkovisko zadarmo a tam oproti cez cestu vás to naviguje na platené.